Ahoj, co mala by se vám povedať? Súhrn tohto týždňa. Od 14. do 20. Aj keď niektoré veci hovorím vo videách zvlášť, tak kým to dám hore na YouTube, nový týždeň 14.8. až 28.2023. Čo ma potešilo? Prišli knihy z Pandarej. To som teraz dávala hore. Vlastne sa ešte dáva hore, ale keď budete vidieť toto video, tak už hore. Urobila video o linke, špirále a rúži. Čas 4. Urobila video o knihách, čo mi prišli, a aj videá, čo dám do tých videí. Nože čítam knižku a popri tom bude tam obraz, že čo je vo vnútri tej knihy, tak to som urobila. Urobila postielku, postielku som si urobila. Obednú rutinu som si urobila. Dala na YouTube video. To tam mám napísané. 15.8. umyla, vysávala podlahu. No skôr vysávala a potom umyla. A takto. Naozaj lepšie podlahu vysávať, ako zametať. Lebo keď potom umývate, je v tom veľký rozdiel. Čítala časopis. No, veľmi nečítam časopis, tak preto ma to potešilo, že som čítala. Hlavne to čarovné Slovensko. V šahách s kamarátkou Niky. V City Parku. Budú z toho videa. Darček mení nám. Bude z toho video, že mi kamarátka Jarka napísala, že sa zajtra vidíme. Že sa 16.8. vidíme. 16.8. Nové číslo časopisu Slovensko. Prišli mi aj podprsenky. Mám kore, kurá, konečne čo nosiť. Štipkala muška. Nemuseli mi to prikázať. Zvesila usušené prádlo. Aj to ma poteší. Takéto veci. Aj keď niekedy šomrem pri tom. Poliala kaktusy a sukulenty. Kamarátka Jarka bola u nás. Večerná rutina, aj zuby som si umila. Uok sa to rímovalo. Malá briošku. A na brioške maslo, lekvár a k tomu kakauko. Že som nebola u krstných. Toto ma teraz potešilo, či zarmútilo. Tak nemusím byť každý deň tam. Že som hrala hry na mobile. To je skôr na smutné. Že večer žerem v posteli. Áno, presne. Tak tieto, že mala briošku, že som nebola u krstných, že som hrala hry na bubli, že večer žerem v posteli, tak to je na smutná smajlík. Tak, 17.8.2023 v robote YouTube pozerala. Už od 15.8. môžem pozerať YouTube. Doma sprchovala. Ešte sa sprchu. Pošta knihy. Čiže ešte bude video jedno. Bola vedla pre WC papier. Predtým šomrala, keď mamina prikázala. Máme
tri domy. Tento, potom vedľajší, že máme spoločný dvor, tam bola, kedy tam vyrastal môj ocino s bratom. Chodí mi správy, tak som trošku zaskočená. Že proste nenapíše to, čo by som chcela. On nevedie o nič. No, tento dom, potom vedľajší dom. Potom je ten tretí, kde máme firmu. A tam je záchod a tam boli veci. Máme veľa toho vece papieru, tak som doniesla. No tak stade. Umýla riad doma. Z umývačky vybrala. Bola v šahách. Zase stretnú s jednou kamarátkou, ktorou sa nie vždy často vídame. Je to rodinná kamarátka. Má už 50 rokov, či koľko. Sa aj takým bavím. A proste úplne úžasný človek. Boli sme v cukrárni, potom som bola u nich. Bolo super. Potom je tu 18.8. Stretla kolegyňu. Tú moju kolegyňu, čo mám. Bola v šáha a kúpila, čo som kúpila. Suchý šampón na vypadávanie vlasov niečo, masku na pety. Kamuške som kúpila. Narodeninám. Gulôčkový deodorant, potom na vypadávanie vlasov niečo. Pozrieť v skle porceláne. Ja aj bola som pozrieť pani v skle porceláne, tú predavačku, no vlastne ja si s ňou týkam, hej. Ona je úžasná. V Elektre kúpila goráliky pre kamšku, no v Elektre. Tam je aj papierníctvo, tak tam som kúpila. Pre kamošku. Ach, krásny notes tam majú. V City Parku boli s Niky Viziovou a Jankom. S Milanom stretla. Akože náhodou, akože nie, že teraz sme boli dohodnutí. Ale s Niky a Janko sme boli. Tu krávni zase boli. Dáčeky pre mňa potešili. Bola u krstných. Juch! S jedným kamošom Jankom, nie s tým, čo sme sa stretli aj s Niky, ale s ním Jankom sme mali videohovor. S Lenkou pokec písala. Takéto veci ma vedia potešiť. A budú aj videá z toho, z tých vecí. To len tu čítam, že čo ma potešilo a tak, ale postupne tu budete vidieť. Aj keď teraz 14. august budem robiť. 19.8. pomáhala zavárať broskyne. Ja som bola rada, ale proste tie veci okolo toho nervy. A dneska 20.8. na futbale. Ty prďo. Po dvoch, troch rokoch, či koľkých. U krstných. Poobedná rutina. Stream. A na ňom bola kofolka. Nadion finom tu. Nie. Ej, dobre, no. Tak to bude všetko. A pozdravujem všetkých, čo mi komentujú videá. Prosím vás, ak ste došli sem nakoniec,
To je egoistické. Že... No napište, že... Že ďakujem, že si ma pozdravila. Nie, neviem, čo chcem povedať. Lebo neviem, či som už dávala video, kde niekoho pozdravujem z tých, čo mi komentujú videá a neviem, či mi komentovali na to voláčo. Nechcem byť sebecká, alebo proste nutiť ľudí k veciam. A keď som si jedno, čo som si píšem na Messengeri, niekedy, som nutila, nech mi komentuje na YouTube a ona že, a prečo potom nutíš, keď nechceš nutiť? A čo ja viem? Niekedy si myslím, že a to by sa dalo komentovať, voláčo. Alebo proste, keď som smutná, o niečom rozprávam a nikto mi do toho nenapíše, neporadí, nepovie svoj názor, alebo voláčo. Mám také jedno video, kde som čakala, že čakal som na to názor, že čo si o tom myslia. A len koment bol, že super video. Že som úžasná. Preto som ostala prekvapená, že čo oni chápe. Dobre. Toľko videí dneska dávam hore, že... Ty kokos. Ja zabudla som ešte, čo čaká nás tento týždeň. Zajtra 21.8. vyberanie stehov. Možno, lebo ma tá rana bojí. Na steh niečo mi vyberali. Výrastok. Od 21. do 24. budem sama v robote. Mi kresťanský festival v Ďudžinciach. To ešte urobím video. Ak sa tam nachádzajú nejakí moji TikTok ľudia, by sme sa tam mohli stretnúť. Ale ja plánujem natáčať ten festival akože na mobil, hej. A príde mi zase asi pošta. Čo som si objednala.